Je to tam. Je to tam. Poďme na to. Pred 10 rokmi, keď som začal točiť videá, tak keď niekto spomenul značku Red, tak pre mňa to bolo absolútne, že nebo. Bol to úplne, že drahoka medzi kamerami a kdokoľvek mal vtedy Redku, tak bol, že najväčší šéf všetkých šéfov a ja som si povedal, že ja by som to niekedy chcel dotiahnuť na takú úroveň, že si túto Redku budem môcť kúpiť a budem si ho točiť projekty. Prešlo neuveriteľných 10 rokov, čo sa kamere venujem a je to tu. Prišiel ten deň s veľkým D. No, poďme na to. V podstate jediné, čo budem ja k tomuto videu potrebovať, je nožík na otváranie všetkých tých fólií. Posnažím sa byť naozaj opatrný. Ak vás doteraz bavilo otvárať Apple produkty, tak si myslím, že toto musí ísť na absolútne iný level. Kámo, akože v realite je to o dosť menšie, ako som si myslel. Aha. To je pekné, tu máme adaptéry, ktoré zapasujú presne do seba. Áno, antenka, ktorá nemôže chýbať. Kábel asi pravdepodobne k adaptéru. Nálepky, toto je asi prvá nálepka v živote, ktorú by som si reálne niekde nalepil. Tu mám teda adaptér na napájanie a poviem vám, že je to akože poriadny kus adaptéru. Asi 10 rokov dozadu by som nebol povedal, že poviem, poďme si rozbaliť moju Redku. Wow! Čo si blázen? No kamoši, neviem čo skôr, normálne ma až trošku trase. Úprimne vám poviem, že čakal som, že tá Redka bude trošku väčšia. Aspoň z tých videí, čo to ľudia majú, tak reálne toto, že vôbec nie je taká veľká kamera, ako som si myslel. Ja som sa obával toho, že to bude veľké hovado, ťažké hovado. Je to naozaj že veľmi priateľná veľkosť podľa mňa. Rýchlo ten čip radšej sa zavriem. Ja nemám slovo, ja sa ospravedlňujem, že som tak strašne veľa ticho, ale stále spracávam to, že ja mám svoju vlastnú Redku. Nič, Martin, sústreď sa, poďme rozbaliť ešte ďalšie príslušenstvo, ktoré som si ja k nej kúpil. Ja som si samozrejme neobjednal iba samostatnú kameru, pretože to príslušenstvo, ktoré k nemu je, ja všetko nemám a drvú väčšinu vecí, ktoré obsahuje starter pack, by som ja v realite využil. Samozrejme jedna z najhlavnejších vecí a to je napájanie. Red Komodo X má zo zadnej strany už slot na V-mountovú baterku. Ako ste videli pár videí dozadu, tak ja V-mountové baterky mám, avšak toto sú V-mountové baterky, ktoré už v tom starter packu boli. Toto bola reálne asi jediná vec, ktorú som povedal, že je zbytočné, že tam je, ale keďže pred Vianocami Redko spravilo lepšiu cenu na tento starter pack, tak som si povedal, že však čo, V-mountové baterky sa v podstate zídu vždy. Ja to tak otváram, že nechcem tie krabice ani poškodiť, lebo sú naozaj hrozne pekné. Je to možné, že to je všetko tak malé na tých videách, to vyzerá extrémne obrovské, aj to mega malé. Čo tiež? To je strašne malé. Pre porovnanie, toto je Smallrigová 50-ka V-mountová baterka a toto je Redková V-mountová baterka. Ona je hrozne maličká, to je úplne také roztomilé. Zas na jednu stranu tým, že tu táto originál Red V-mountová baterka, tak dizajnovo tam aj veľmi sedí. Že aké by som sem chcel dať tú moju, tak samozrejme sa mi tu nejakým tým spôsobom zmestí, ale už aj jemne vyčnieva tá výška toho. Čiže mám samozrejme tieto, ktoré budem určite používať, pretože mám aj stovky, nie iba tieto 50-ky, ale táto malá je hrozne cute, je to proste milé. Ja stále spracovávam tú informáciu, že ono je to mŕte malé. Ďalšia samozrejme veľmi potrebná vec je nejaká pamäťová karta, na ktorú budete všetok ten váš záznam nahrávať. Aj to balenie úplne, že všade máte to logo, ty kokos. Oproti predchodcovi Red Komodo má Red Komodo X už CF Express karty typu B. Za mňa to bola určite o mnoho lepšia voľba, pretože tieto karty sú viac univerzálnejšie, sú rýchlejšie, má ich viac kamier. Nie je nutné tu používať vyslovene iba Red pamäťové karty. Ja v ruke držím pamäťovú kartu za 1000 €. Je to 2 terabajtová karta, ktorú Red vlastne vyrába. Iba taká malá drobnosť, že pri plnej kvalite dáte na túto kartu asi hodinu a pol záznamu, takže bude treba asi nejaké ďalšie externé úložisko. Tu mám gombík na Eject Media.
No, pamäťovú kartu tam máme. Samozrejme, k pamäťovej karte v starter packu je aj čítačka na tieto pamäťové karty. Tu máme USB-C 3.2. Máte tu ešte redukciu z toho USB-C-čkového káblu na klasické USB-Ačko. A poďme na tú samotnú čítačku, ty kokos, ktorá je akože dosť taká masívna. To by som ani nepovedal, že bude až taká masívna. Som rád, že to opäť bude mať na stole s takýmto logom. Ďalšia súčasť tohto balenia sú dva káble. Red Komodo X má také špeciálne 5-pinové pripojenie audia. A teda, aby som tam mohol zapojiť akýkoľvek mikrofón, tak z toho 5-pinu je na klasický jack. Čiže ak by som mal nejaký smerový mikrofón alebo klopový, tak sem do jacku ho môžem pripojiť. Samozrejme, Red vyrába aj redukciu z tohto 5-pinu na veľké XLR-kové vstupy. To v tom starter packu zatiaľ nie je. Druhý kábel veľmi podstatný. Samozrejme, opäť tu máte špeciálnu koncovku na externál a vy si do tohto externálu pripojíte jednu koncovku a na druhej strane máte kábel na načítanie timecódu. Čiže keby som túto kameru chcel použiť už v nejakom sete, kde sú aj iné kamery, týmto káblom si napichnem timecode a už sme zosynchronizovaní. Ak neviete, čo je timecode, tak si pozrite moje predchádzajúce videá, tam to dobre vysvetľujem. Samozrejme ďalšia vec, ktorá v tomto sete nemôže chýbať, a to je duálna nabíjačka na tie V-mantové baterky. Čo je opäť fajn, že ja takúto nabíjačku nemám, čiže ju môžem opäť použiť aj na iné V-mantové baterky. Je to v podstate univerzálny charger. Tu je power cable, avšak ak si všimnete, tak nie je to na európsku koncovku. To však nevadí, pretože výrobca vám sem pridáva takúto krabičku, kde opäť podľa mňa budú koncovky, ktoré budú pasovať do seba. Áno, máte tu koncovku aj na európsku verziu. Ja si v jednoduchosti iba vyberiem tento vrch, mám tu už európsku koncovku, zapojím to sem a voilà, môžem nabíjať. A na cestovanie je to veľmi super, pretože budem mať iba takúto krabičku, ktorú hodím kdekoľvek do vrecka a môžem s tým nabíjať kdekoľvek po svete. Ďalšou súčasťou tohto starter packu je takéto bočné krídlo, to nazvime. Ja by som si ho tu imbusovým kľúčom mal veľmi jednoducho vedieť namontovať. Ono to funguje v podstate na to, ak by ste si vy nejakým spôsobom chceli tú kameru lepšie uchytiť. Poprípade tu máte ďalšie možnosti uchytenia nejakého externého príslušenstva. No a poďme na poslednú vec, ktorá v balení je, a to je mala byť bočná handla. A to je pekné. Tu má opäť imbusový kľúč, na ktorom je iba logo Red a hneď mi je to príjemnejšie. Tu máme takto tú bočnú handlu. Wow, ale vyzerá byť, že dosť solidná. Tá bočná handla funguje veľmi jednoducho. Vy na vrchnej strane tej kamery máte rôzne piny a taktiež zo spodnej strany tejto handly máte piny. Čiže ako náhle tú handlu si sem namontujem, tak tu mám v podstate môj record button, ktorým viem nahrávať. No, to je zatiaľ všetko, čo ja k tejto kamere mám. Myslím, že každý normálny človek pochopí, že tu by mal byť nejaký objektív, ktorým by som mohol točiť. Bohužiaľ, objektív ja k tejto kamere ešte nemám. A práve preto je toto video, ktoré bude rozdelené na niekoľko častí, kde vám postupne budem ukazovať, čo všetko sa s tou Redkou dá robiť. To bolo zatiaľ odo mňa vše z unboxingu tohto starter packu Red Komodo X. Pevne verím, že sa ti to páčilo. Pevne verím, že čím skôr si dokúpim zvyšok príslušenstva, ktorý k tejto kamere potrebujem, aby som vedel čím skôr točiť a prinášať vám výstup z tejto kamery. Ja som extrémne rád, že sa to po 10 rokoch naozaj podarilo, pretože je to opäť nejaký krok ďalej a je to opäť dôkaz toho, že posúvať sa treba. Ja ti ďakujem veľmi pekne za sledovanie a vidíme sa opäť niekedy na budúce. Zatiaľ sa majte a šťastný rok.